Dňa 15.6. sa na terase na námestí Coffee Garden vo Zvolene konalo autorské čítanie pod názvom Zvolenské statky zmetky alebo Ako žiť bez stresu. Autorské čítanie viedli poslanci Matej Snopko a Peter Košík. Mateo, prečo ste sa s Peťom Košíkom rozhodli pre druhý ročník autorského čítania Zvolenské statky zmetky? No to sme vôbec neplánovali, ale minuloročné malo velikánsky úspech, úplne bombasticky, to sme ani nečakali. A vlastne hovoríme si, že zasa tu urobíme nejaké také kultúrne leto, budeme sa snažiť rozoberať aktuálne problémy a hlavne našim cieľom je ukázať ľuďom cesty k lepšiemu životu, dať im nádej a ukázať, že raz sa to zlé, čo tu je, čo nás ťaží, musí skončiť a musí ten Zvolen byť naozaj pre ľudí, nie pre všelijakých mocných a nie pre všelijakých také divné pochybné postavičky. Jaj, no všetci sme tu kriklúni, ako hovoríte, lebo nie len my dvaja, ale aj 5000 a 6000 ľudí, čo sa dožadujú tej plavárne krytej v prospech detí, v prospech seniorov. Čiže vlastne, keď prichádzame do Zvolena, mám taký návrh, sú tam cedulky Zvolen mesto lesníctva. Tak zajtra tam pôjdeme pribiť, alebo v najbližšej dobe pútače Zvolen mesto Krikluňov. Maťko, prečo si si vybral na úvod vášho programu práve tému bariny? Lebo bariny je teraz najhorúcejšia téma. Tú tému som nevyrobil ja, ale vedenie mesta. Hovorí sa, že my sme s Peťom Košíkom proti barinám, proti kúpalisku, chceme Zvolenčanom zatrhnúť výborné letné kúpanie, to je nie pravda. My sme proti nezmyselnému vyhadzovaniu peňazí, ožobračovaniu mesta, zrejme aj čiernemu zarábaniu peňazí na úkor ľudí, ale my sme za to, aby ľudia mali 50-metrový krytý bazén, ktorý potrebujú deti na plavecký výcvik, ktorý potrebujú seniori na to, aby si predĺžili aktívny život, ktorý potrebujú pracujúci ľudia, ktorí si týmto športom chcú odýchnuť. Čiže tému bariny sme si nevybrali proti niečomu, ale vybrali sme si za 50-metrovú plaváreň. Pretože keď idem niečo robiť, dám si priority a nezačnem hlúposťou, ako je 25-metrová vaňa. Keď uznávam, že treba plaváreň, tak začnem plavárňou. Teda za tým niečo musí byť, že sa tlačí nevýznamná vec a tá ďalšia naozaj významná zostáva v pozadí. Respektíve je to ako somárovi mrkva, že niekedy to len bude. Hlupákov treba jednoducho ignorovať, vyhýbať sa im a vôbec ich nevšímať. Peťo, čo si sľubujete s Maťom Snopkom od tohto autorského čítania? Ťažko povedať, či si sľubujeme. V prvom rade sa chceme s občanmi stretnúť osobne. Píšu nám cez Facebook, píšu nám maily, telefonujú. Ja si stále myslím, aj s Maťom sme presvedčení, že stretnúť sa osobne, diskutovať o probléme a na týchto čítaniach verejne hovoriť o problémoch, o statkoch, zmetkoch v meste Zvolen je ten najlepší prístup poslanca alebo voleného zástupcu k občanovi. Pán Kracida, prečo ste podal podnet na prokuratúru? No to je veľmi jednoduché, pretože tých porušení zo strany mestského úradu, alebo teda mesta Zvolen, aby som bol presný, je strašne veľa. A už som nemienil ďalej tolerovať a notabene ešte zasiahlo toto rozhodnutie mňa osobne, pretože bol som poškodený napriek tomu, že mi bolo prislúbené zo strany vedúceho územného plánovania, že má prizbu k prerokovaniu štúdie a budú so mnou spolupracovať, nakoľko ja tam mám v tomto území 2 hektáre pozemkov. Ale ide o to, že ja som nedal sám. Neviem, prečo stále hovorí sa, že ja som podal. Podali Kareta, Kalypso, plavecké kluby. O pár dní po mne, keď sa o tomto dozvedeli, to spravili takisto aj oni. Aký máte názor na kauzu bariny? Ja sa vyjadrujem zásadne len k vízii 50-metrového bazénu. Ja nemám dostatok informácií, čo sa týka barín, spôsobu nadobudnutia, majiteľov a tak ďalej. Ja som úplne mimo týchto problémov. Mňa zaujíma 50-metrový bazén ako vízia Zvolená, ako vízia Zvolenčanov, vybudovať niečo, čo ešte aj o 50 metrov bude chváliť tých, ktorí takto rozhodli a tých, ktorí tento bazén chceli vybudovať. Ako sa vám dnes na čítaní na námestí vo Zvolene páčilo? Tak mne sa páčilo, bolo to celkom komické aj dá sa povedať.
ale konkrétne keď mám povedať niečo k Barinám, tak ja som proti kúpalisku tam. Ja som len za to, aby tam bola čisto len plaváreň a kúpalisko predsa máme, nie Resnicu. Prídete o týždeň na toto čítanie? O týždeň sa mi nebude dať, ale o dva týždne asi prídem, lebo o týždeň som v práci.